on tu nechajú nejaké 2-3 týždne. A čo s tým robia? A potom vlastne sa vyťahujú tie riasy. A tu úplne si zdvihol, ale nejaká skapatá ryba z toho vypadla, vieš, úplne už rozložená. Skapatá ryba. Skapatá skapatá ryba. A mŕtvú kačku ste nenašli? Áno. To by sa dalo ešte zužitkovať. Áno. Pekne šalové perko potom. Tukadielka. Tie sú krásne najkrajšie. Aha, už sú tu aj ryby. A toto už sú mackové. Prečo nelovia tie veľké ryby, podľa mňa? Však by ju mala na mesiac. Však ale sa podelia. Aj tu sú až pod nami. No, 5 sa ich vrhne na jednu rybu. On tam. One. Pekne. Traja naraz. Flup. Vládko naštrtovaná. Sieť, poďme. Dáme, Hoďte na nich dáme sieť! jednu kačku, Sú to čo? blázni, hoďte na ňu sieť. Ale dneska by sme mohli urobiť jednu. Sám sa, že by sme nesmítili na nich. Hoďte To na ňu nevadí, ale my sme mali čo opekať. To úplne v lete taká akcia. No v lete, a teraz ani koľko. Noci vieš len tak, by si také olovko dole sadol krajčanka, aby si len tak prehodil. A zrazu vieš, to je ryby. také zábery z kamery, vieš, ako tá ryba ide hore. Tými kameňmi, že tep. No. Ak by sa neujebala. Tá sa pýta celkom na tanier. Nemáš tu vzduchu. Poď sem, Maja, poď sem, poď. Poď sem. Poď sem. Ty, nebo ty. Co tam dělají ty kachny? Ja neznám. Znáte tých Tam chachmy? nemají co dělat. Kapaté ryby. Šlapem si po hlavice, poďme preč. Aha, tu má nohu. To z tej zviny.